Taká demokracia toto. Dobrý, ďakujem. Refugees demonstration. You know what I mean. I'm very sad to I must tell you. Slovakia is a very nice country, but today is not good. Not safe for strangers. So we must go back. Because 5 minutes you sound train with Nazi demonstrators. Okay. In the end, maybe after 6 p.m. Nikoho nepustíte, čo sa týka, nikoho nepúšťate. Musí dojsť policajt a policajt odovzdá osobu. Po sebe? Náš občiansky protest neslúži na šírenie rasovej alebo náboženskej nenávisti. Priatelia, naši politici hovoria, že je našou morálnou povinnosťou
postarať sa o týchto utečencov. Morálnou povinnosťou každého politika je postarať sa v prvom rade o vlastný národ. Ešte raz veľká vďaka a veľký rešpekt Slovensko. Teraz vystupí politik, ktorý sa nedal nejako kúpiť, pán inžinier, magister Marian Kotleba, Som šťastný, že sme sa tu zišli v takom počte, aby sme dnes ubránili Slovensko. Dovolím si povedať, že aj táto účasť dnes na tomto stretnutí v Bratislave ma oprávňuje k tomu, aby som nám všetkým ešte tu v Bratislave teraz z tohto miesta poprial nádherný a vydarený pekný biely deň. My už v tejto situácii, do ktorej nás dnes dohnala nie naša vláda, ale vlastizradcovia, ktorí sedia vo vláde, my dnes už v tejto situácii nemôžeme ustupovať. Povedali ste to za mňa. Priatelia, kamaráti, na začiatku tohto stretnutia zaznela štátna hymna Slovenskej republiky, ktorej sa okrem iného spieva Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú! Našou morálnou povinnosťou, ktorú sme si doteraz voči našim predkom, ktorí bojovali za Slovensko, ktorí prelievali svoju krv preto, aby sme mohli žiť na Slovensku, aby sme dnes mali vlastný štát. Našou morálnou povinnosťou je aj postarať sa o všetkých týchto zradcov, ktorí dnes sedia vo vláde a v parlamente a nás a navždy s nimi zúčtovať. Pýtam sa, je tu niekto z vás, komu by vadilo, aby horela tá vlajka? Nechajte nás prejsť! Nechajte nás prejsť! Nechajte nás prejsť! Prosím vás, polícia nás práve poprosila, že vykonávajú zákonom službu na Nacizmus! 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 Prebieha genocída našej rasy. Každý tvor na svete, či už je to dážďovka, myš, černok alebo slon, všetky tieto tvory sú zákonom chránené pred vyhnutím. Iba nie my, pôvodní obyvatelia Európy. Práve my sme obeťami rasizmu a diskriminácie. Ale je na čase, aby sme prestali mlčať. Preto my sme nositelia civilizácie. My sme ten druh, ktorý pozdvihol túto planétu. My máme nielen právo, ale aj povinnosť začať sa brániť. Budeme sa brániť prílevu nebielých imigrantov.
Budeme sa brániť proti diktatúre Bruselu. Budeme sa brániť proti politikom, ktorí ničia našu krajinu. Prišiel čas spojiť sily a chrániť našu krajinu. Prišiel čas na odpor. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na úrad vlády! Idete! Nepočujú vás vo Washingtone! Idete! Tak poďme! Slovensko! Slovákom! Slovákom! Slovensko! Tam neviem, čo by najlepšie. Tam nie, keď ideme. Páni policajti, aj za vás sme tu, aj za vaše deti, aj vašich rodičov. Aj za sestry. Peňová je piča skurvená. Peňová je piča skurvená. Peňová je piča. Peňová je piča. Peňová je piča skurvená. Dnes sme sa sem prišli pokojne prejsť. Ja som rád, že ste išli so mnou, lebo viete, som síce predseda Bystrického kraja, ale na úrad vlády ma nepozvú. Treba do parlamentu! Preto sa do tej vlády budeme musieť dostať sami bez ich pozvánok. Priatelia, ja nemám najmenšie pochybnosti o tom, že kebyže chceme, tak sa dostaneme na úrad vlády aj dnes. Ale počkajme na voľby a uvidíme, ako sa situácia na Slovensku zmení. Henty špiny, ktoré tam sedia, väčšina z nich pochádza od mŕtvého mora. Sú to väčšinou Chazari a špinaví sionisti, ktorí okupujú tento úrad vlády. A tí majú ďaleko od našich záujmov, od záujmov Slovenska, od záujmu Európy a našich národov. Slovensko! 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 Preto ja chcem poprosiť ľudia, mobilizujte sa na voľby rok 2016. To je možno naša posledná možnosť, ako uchopiť v tejto krajine moc a konečne si budú vládnuť Slováci a tých špinavých Chazarov pošleme, odkiaľ prišli. Prídem do ich krajiny a kričím smrť islamu, tak ma zabili na mieste. Ukamenovali. A on príde a nás často provokoval. Ešte na taký ďalek, ak sa tu pokoj! O piči! Na taký ďalek, ak sa tu pokoj! Халетина. Ale... Nemôže. Na toto má. Koľko ste zaplatili pre vás, za čo ma by vás sem chodil? Neprišiel na lodi, kontajneri! Čo máš šatku na úbe? A piči máš oné cente? Ty piča, vyjebaná. Jebe váš hlava! Jebe váš hlava! Jebe váš hlava! Už raz ste nás 200 rokov okupovali tureckou armádou, viac nebudete! Dokým dýcham už nie! Dokým dýcham už nebudete! Naše hodnoty si nedáme! Moslimov tu nechceme! Ja slovenský národ! Fungujem! Idú domov! Slovensko! Slováko! Slovensko! Slováko! Slovensko! Kód. Chyba tu kamen zabije. خليها ما بيركبونا Radšej si to odsedím! Vy pozeráti čierni!
A to ešte šťastie, že sa nezastavil celý tým. Prepáčte, pán. Pyrovi,